Vítajte. Svet je veľmi kruté miesto pre život a vy by ste si mali nájsť robotu. To je smutné, ale viete, život je jeden z najťažších. Štúdium na vysokej škole je náročná činnosť, ale vo svojej podstate je veľmi jednoduchá. Keď urobíte toto a viete toto a toto, tak vítajte, môžete ísť ku nám. Keď napíšete toto a naučíte sa toto, tak môžete ísť do ďalšieho levelu. V prípade, že máte dosť žetónov, no a na konci vás čaká záverečný boss fight s diplomovkou a štátnicami a hotovo. Diplom máte v ruke. Dospelý život je ale oveľa komplikovanejší. Váš pán Boh nebude študijný a kdesi na konci traktu rektor. Teraz vám život bude komplikovať kompletná sada dospeláckých úradov a inštitúcií. A je dobré s tým začať hneď, ako sa spamätáte z popromočnej žúrky. Je absolútne nutné pokrstiť váš vstup do dospelého života návštevou najbližšieho úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Tou návštevou myslím, že tam prídete osobne. Áno. Aj na Slovensku už máme 21. storočie, ale na úradoch to má veľmi blbé pokrytie. A na čo tam treba vlastne ísť? Kým ste boli študent, tak všetko za vás platil štát. Teraz, keď budete nezamestnaní, tak za vás štát zase bude všetko platiť, ale z nejakých príčin ho to treba znovu požiadať. Neodkladajte to. Teraz ste už dospelý človek, občan tohto štátu, musíte si platiť zdravotku aj sociálku. Pokiaľ si to neobehnete do 7 dní, tak si to budete musieť zaplatiť z vlastného vrecka za každý jeden deň, o ktorý to odkladáte. Kým na výške sa všeličo dalo oddialiť, ukecať, tak s úradmi neukecáte nič. Úrady sú ako gravitácia. Čím viac proti nim skáčete, tým viac si pri dopade natlčete čuňu. Čiže kopnite do vrtule a hýbaj na najbližší útvar UPSVAR. Na prípravu jablka UPSVARu budeme potrebovať občiansky preukaz, kópiu diplomu z vysokej školy, potvrdenie z vysokej školy o dobe štúdia a napokon vaše vyhlásenie o tom, že ste si nepodali prihlášku na ďalšiu vysokú školu. Prajeme dobrú chuť a veľa šťastia.